Pri svojich učiteľských aktivitách sa stále stretávam s jedným problémom, ktorý by som sa pokúsil opísať. Nazval by som to totalita v školstve. Tá totalita sa prejavuje na rôznych úrovniach. Začnem od školy, kde to zistíte podľa toho, že ak poviete iný názor na poraď, ako má riaditeľ, tak máte potom problém s tým, že veľmi často zrazu súplujete, máte samé dozory a nevidíte odmeny. Prejavuje sa aj tak, že keď prídete ako nový učiteľ na nejakú školu, tak je to ako na vojne, zrazu všetko sa na vás valí a všetko to, čo iní nechceli robiť, dostávate vy. Ale prejavuje sa to aj na úrovni zriaďovateľa, kde vlastne ten zriaďovateľ tiež môže pekne, krásne zapôsobiť na takých učiteľov, ktorí vystrukujú rožky alebo robia problémy tým riaditeľom. Sám som to zažil, vlastne keď v januári tohto roku, keď stále naše aktivity štafetového štrajku sa nezastavili, tak zrazu sme sa ocitli s kolegami z viacerých z tých zbúrených škôl u nášho zriaďovateľa na Koberci. No a teraz, keď späťne nad tým rozmýšľam, tak som si uvedomil, že to bola čistá totalita, pretože vlastne v živote si nás ten zriaďovateľ nezavolal, že by niečo s nami riešil, že však páni učitelia, tak poďme nejako zlepšiť to školstvo. Nič také nehrozilo. A teraz zrazu, keď učitelia vymýšľali s neklasifikáciou a proste, že aké aktivity a či bude štafetový štrajk, tak zrazu sme sa tam ocitli. No a poviem príklad jednej riaditeľky, ktorá tam prišla z našej školy a tá prišla bez učiteľov. Už to bolo zvláštne, lebo mali tam prísť riaditeľia s tými učiteľmi, čo vymýšľajú. No a tá prišla bez učiteľov a v podstate, keď sa tam preberalo to, že či štrajkovať cez maturity a či sa bude klasifikovať, tak tá pani riaditeľka v podstate povedala jednu takú zásadnú vetu, že toto v žiadnom prípade, pondelok je porada, ja to svojim učiteľom vysvetlím a všetko bude v poriadku. No a tá už, tie stretnutia boli totiž to dve, a ona už na to druhé stretnutie neprišla, už nebolo treba. Už to vyriešila s tými učiteľmi, takže toto je jeden taký príklad. A druhý príklad takej totality zažil môj kolega z Košíc, Otto Žarnaj, ktorý tiež teda vymýšľal s nejakými právnymi službami. Takisto sa ocitol na Koberci u zriadovateľa, u pána Kandrača, šéfu odboru školstva Košického samosprávneho kraja, a dopadol ako dopadol, všetci to už na Slovensku vedia. No a ono to pokračuje ďalej. To je taká totalita, ktorá až zaráža dých proste, že on celý z minule do mesta s kolegami a jeden bývalý kolega povedal, že on do mesta nejde, lebo proste sa bojí, že ho niekto s ním uvidí a že by mal problémy. Tak to už je troška silné kafe pre mňa. No a v takomto prostredí potom není problém, aby vlastne napríklad aj vládna moc využila takúto totalitu na také operácie, ako je znemožnenie štrajku a podobne. No ale ešte sa chcem vrátiť, lebo má to ešte jeden rozmer. My sme totižto na tom stretnutí u toho zriaďovateľa tých viacero škôl sa stretli aj so šéfmi starých školských odborov. To bolo pre mňa prekvapenie. Prišiel som teda na stretnutie s riaďovateľom a sedel tam oproti mne pán Ondek a pán Maták. Čo tu asi tak chcú? Čo myslíte, na ktorej strane sedeli? Sedeli na našej strane alebo na strane tej tak trochu totalitnej moci? No a vysvetľovali nám vlastne, ako je nefér proste a čo by to spôsobilo žiakom, taký štrajk cez maturity a podobne. Takže sedeli na tej druhej strane a toto je ďalší vážny problém, že vlastne keď sa takéto totalitné praktiky objavujú v školstve na Slovensku a vy nemáte oporu v tých odboroch, ktoré by vás mali podporiť, tak potom je ten boj ťažší. A to isté zažil opäť ten kolega Žarnaj v Košiciach, pretože vlastne tiež, keď ho vyhodili a keď sme tam začali proste bojovať, tak tiež sme uslovili v tej prvej fáze aj školské odbory, keďže bol ich člen, a skutočne ten šéf v krajských odborov, pán Kvášňák z Košic, prišiel na tú školu a určite im ako aj niečo povedal dôležité, ale nič sa nestalo proste. On tam nemal žiadnu autoritu, pretože
vlastne prvýkrát tá šéfka odborov na tej škole, na tej OA Polárna, niečo o tom vôbec povedala, až niekedy koncom augusta, keď sa vrátili po prázdninách zo školy, tak to svedčí o tom, aký majú silu vlastne tie odbory. Sú vlastne nefunkčné na takejto úrovni. No ale ako vôbec školské odbory v podstate, oni nezastupujú tých učiteľov v tom zmysle, že by mali mandát, že by boli ako nejako priamo volení. A je to skutočne také otrhnuté vedenie, kde vlastne niečo robí to vedenie hore a niečo sa deje dole a není to poprepájané, nemá to na seba vplyv. No a v takomto prostredí potom sa nemôžeme čudovať, že keď vlastne bol štrajk, stačilo iba dať tú správnu myšlienku s riadovateľom, ktorí si zavolali potom riaditeľov, povedali im, že nože, ale není to úplne vhodný spôsob ten štrajk, títo povedali svojim učiteľom. A takto to potom vlastne funguje a toto není slobodné prostredie tvorivé, a kde by človek mohol slobodne prejaviť vlastne svoj názor a robiť slobodne svoje aktivity bez toho, aby to nemalo nejakú odozvu. No a zakončil by som to tým, že vlastne toto sa netýka len učiteľov, pretože ak v takomto prostredí vyrastajú žiaci, tak ich to poznačí na celý život. Myslím si, že tí žiaci na tej OA Polárna v Košiciach budú tým navždy poznačení, čo zažili, čo videli, pokiaľ to teda nevyhráme hlavne. A chcel by som teda vyzvať aj rodičov, aby proste to začali riešiť, lebo taká škola, kde proste je totalita, nesloboda, tá nikdy nebude úspešná, nikdy nebude vychovávať kvalitných žiakov. A naopak škola, kde je sloboda, myslím si, že napríklad na mojej škole tá sloboda je, čo svedčí o tom, že zatiaľ nikto za moje aktivity po mne nešliapal. A skutočne nás je slobodné prostredie a sme jedna z najúspešnejších škôl na Slovensku.